Vitajte. Stredná priemyselná škola Dopravná na Kvačalovej ulici v Bratislave ponúka veľa atraktívnych odborov. A medzi tie najatraktívnejšie patrí elektrotechnika v doprave a telekomunikáciách. Lákajú ťa elektrické autá? Máš záujem o informačné technológie, ktoré menia dnes svet dopravy a naučiť sa ich ovládať? Naučiť sa programovať, spravovať siete v doprave, zapájať elektrické obvody a získať spôsobilosť v elektrotechnike? Si tu správne. Počúvaj a čítaj ďalej. Máš možnosť programovať navigačné systémy, informačné systémy, naučiť sa o autonómnom riadení a množstve ďalších vecí, ktoré menia svet dopravy. S týmto odborom sa ti otvoria nekonečné možnosti uplatnenia, ktoré ti bude závidieť každý. Hlavné dôvody, prečo študovať tento odbor, kde sa uplatníš? Uplatníš sa ako servisný technik pri výrobe a servise elektrických vozidiel, ako prevádzkovateľ nabíjacích staníc i pri vývoji informačných systémov v doprave. Vďaka osvedčeniu podľa paragrafu 21 môžeš pracovať na akejkoľvek elektrotechnickej pozícii. A vďaka znalosti programovacieho jazyka Python môžeš ísť pracovať rovno ako programátor. Máš možnosť pokračovať na vysokej škole a získať ešte viacej znalostí. S týmto odborom jednoducho budeš žiadaný všade, kam sa pozrieš. Tento odbor ťa pripraví na budúcnosť, informatika v doprave, automatizácia, informačné a telekomunikačné systémy v dnešnej dobe vládnu doprave. V neposlednej rade naučíš sa rozumieť diagnostike vozidiel a ich opravy. Budeš programovať Arduino, Raspberry Pi a ovládneš si programovací jazyk Python. Môžeš si spraviť vodičak počas výuky, ktorý ponúka naša škola. A môžeš získať elektrotechnické osvedčenie podľa paragrafu 21, vďaka ktorému si ešte viacej vylepšíš uplatnenie. Hneď po škole nájdeš uplatnenie v doprave, elektrotechnike i v oblasti IT, alebo môžeš pokračovať na univerzite. Naučíš sa vyrábať plošné spoje, programovať stavebnice i snímače ako ideálny spôsob vstupu do praxe. Naša stredná škola spolupracuje s prestížnymi firmami od rôznych automobiliek. Aj v tomto študijnom odbore ponúkame pre našich študentov odborné vzdelávanie a prípravu v systéme duálneho vzdelávania vo firmách. Preto zváž svoju voľbu a stan sa našim žiakom. Rozhodni sa správne o svojej budúcnosti. Naša stredná priemyselná škola na Kvačalovej ulici v Bratislave ťa rada privíta. Ďakujem za pozornosť.